Budem taká zlatá, dajte mu follow. Dobre! Ono je to rozmazané, to nebude vidno. Tak počkajte, ja to otočím, počkaj Nela. Mám to pripnúť? Poď sem. Čo mám pripnúť? Tak ale daj to sem. Počkaj. Ten Instagram. Jebte na to. Tak už robíme aj reklamy, toto už? Áno. Takto? Robíme reklamy. Follow. Dajte follow. Hej. Odkiaľ ho máš? Čo? Od neho. Od koho? Ty pýtaj si. Dobre, Nela, nechytaj sa mi Dobre, vlasov. dobre, daj. Počkaj. Počkajte ľudia. Nechytaj sa mi vlasov. Dobre, ďalší počkaj. Veľký rob mu volá čo? Hej, pomáš. Počkaj. Au. To nie len tak noci k tomu. Ty! Ja, no... sa tam nesadnem. 140. To seba nemá. To aj mne dal žiadosť. Dajte Instagramy, my vám ich hodnotíme. Áno. Na toto sa vyzlačem. Jemu není Ty si bonec. Ty si bonec, Počkaj, no idem. Ale musíte sledovať sa. Hej, Marek, pripni ten komentár. Počkaj, nestíham. Jaký? Však Sárin, Ingo. Niko... Sári? Áno. Nikola... Počkaj. 6229. Počkaj, asi toto ne. No, dobre, ideme. Nemá tu seba. Čo? Si Betty! Nemá tu seba. No dávaj. Počkaj, Sakal dal storky. Áno. Čo? Yes. Počkaj, ja si musím vlasy nabrať. Hej, sledujte Sáru. Prečo mi dáš svoj Instagram? Moje view. Tobias, ty tu máš tabletku nejakú? Vybalím. Tak mi daj. Nedám. Prosím. S týmto sa chce zapiť. Ty, ako máš Čo má? Chceš vybalím do trajte? Guličko. Už som jej dala sledovať. Daj. Počkaj. Mne sa nechce Medný v pohode. Počkaj, Nikola. No, kopni. 6, 10, nie? Lebo nemáš tam seba. No, 60. My hodnotíme, aké by sme byť 10. To mi dal sledovať. Nevieme po španielsky, či po Iba jakom sa ma to doma píše. dojde ku mne, budeme Čo streamovať. je do piče? Alebo tu sa dojde ku mne kúpať a budeme A streamovať. ja chcem. Ty máš zákaz. My máme doma kamery, takže mama ťa uvidí na kamere. Ale na chate budeme. Áno. Ale ja si berem aj svojho a bude sa v ňom spať. Ja To fakt? Potom. Je veľký? 144 ľudí. Marek, pripni to. ochraňovať. Neviem, čo tam píše. Ja neviem. Sára, poďme sa robiť Sára, máš pekný Instagram. Počkaj, Poďme sa k nám na Ona má dobrý Instagram. Sára má dobrý. Kerry je Krizis. To Tých, neviem. čo ma začal Ktorý si? sledovať. Kerry si. Toľko ďalej čelo. Drží mi tak. Všetkým som dala follow. Musíš povedať áno. Ja neviem, aký má Sofia. Jak by som ich dala. Počkaj, to nebude tento. Viem, ale... To není tento. Asi ne, že? Mám ti dať? Ne, ja mám to tak voľná určite. Mňa už si hodnotila, ja som sakal. Ja, je to ten oný. Jaj, To je, čo má dobrý Instagram. To je ten pekný. Nemám? Dobré fity máš. Nemôžeš vydržať. To uvar. Jak to zistím, to mám či nemám? No, toto by bolo Počkaj, To je pravda. A ešte Dala by som si pizzu. A ja. Skoro každý... Ďakujem. Hej chalani, objednajte nám pizzu. Prosím. Poďme v Bratislave. My vám spravíme reklamu. Pošlite nám peniaze na účet a my vám pošleme nohy. Čo to robí? My využijeme tvoje nohy. Prečo moje? Prečo nie tvoje? Však sa vyhľadajú. Raz. Boli ma nohy. Marek, pripnúť komentár. Čakaj. Veď... Tak preto sú také dobré. Aj bratranec. S nimi. Počkej, daj tam ten komentár. Počkať. Všetky? Môj tam. Dobre. Áno, ja Hej, som. chyťte si ten mobil. Nepríjmame teraz žiadosť, lebo to bude strašne sekať. Osobne my chlapci. Čo? Lojalita dnešný dobe. Však áno, ona je lojálna. Kto? Ja som ale. Sára. Ja Ty? som. Ona je. No taký bačo.
No taký bačo. No taký bačo. Ty koko. Láska je drahá, nenávisť sa. Choďte ešte hodnotiť Instagram. Však nikto nám neposiela Instagram, čo máme hodnotiť? Nemám. No. Hodnotíme Instagramy, ale posielajte. Mama je sestra. A bratia Ty mali ste aj v škole už? Áno. Kedy? Hello. To neviem. Hej, tam má gebula. Možno si Ale robia ne, však som nálepky. Drž hubu. Mám jej dobré nálepky, ale Čo? Ja mám tvoje dobré nálepky. Why is your tank blue? Koho? Prečo mi moja mama poslala nejakú Čo keď ťa videla na streame? Čo mi poslala? Nie, lebo to stopne. Dobre. Počkáme, či niečo napíše. aj ty lajkuj. Prečo je váš jazyk modrý? Marek, mňa pripni. Ja nemám jazyk. Mňa. Suka, bľa. Tebe už odišiel ten koment. Idi na! Neodišiel. Neodišiel, ja tam pripnem. Ja som moderátor. To si dovol. Kto teraz? Fuj, ty kokot, jaké srení. Doma modrý jazyk. Asi. Ne. Ale musíš dať nejakú pohodičku. Nie. Chod do ryti, Marek, ja ťa odtiaľ vyhodím. Vyhodím ťa odtiaľ. Marek je na to. Idem na to, presne, idem na to. Vyhodím ťa odtiaľ. Hej, dávajte mu follow. Marekovi nie. Dávajte. Nie. Nemusíte. Druhé. Čo, na čo? Tak. Chyť to. I'm back. Hej, ja si musím potom vybrať ten Neviem, dal piercing, keď follow. pôjdem na ten nový. Model potenciál, kto teraz? Demodel. Ja. Marek, čudujem sa, že čo? Čudujem sa, že to s nimi dávaš. On, Nedávam. samozrejme. Ale frárke srení dobrý. Ty. Kanji! Ó, ďakujem. Počkaj, ešte do tejto veci. Nie! Kanji! Čo to je? Sliny, fú! Motoriky! Motoriča! Best ever. Ja som s dvoma. Počkej, mne sa... To je úplne jedno, či si s jedným alebo s dvomi. Drž hubu. To je úplne jedno. Drž hubu. Marek, pripni, nepripínaj sa tam. Neboj pripínať. Tiško, presne. Každú hodinu, čo som mi robil zle. Čo ho tam je podarky? Áno. Asi hej. 120 ľudí. Daj Instagram. Koho? Môj. Určite. Tvoj, nedávaj. Hej, Nela. Hej, každého zablokuje. Jej, on... Prestaň. Nerob, more, ona všetko Neviem, kto dá. je toto, ale... Neviem, kto je toto, ale polajkoval mi. Sara má ďalšia napadíka. Toto je už vážne. Som čo vykáš kopo? Ne, prej! Hej, choďte mi prosím porepostovať videá. Áno, Daj repostujte TikTok. Sara videa. Daj TikTok. Polajkujte, dávam TikTok. Poďme to tu... Hej, O nie, nenormál. kam si mu dal? Ženy, pravko. Marek, Skáč na jednej nohe. pripni môj Instagram. Či... Kto tam tak kričí? TikTok. Do tej vody Ja som neviem, jak ti sa dal. možno TikToku. Napíš to. Sáruška. Saruška. So 4 Ruska. Ó, ďakujeme. So 4 Ruska. Chudák chalan, ten si mesiac nesadí.